modifikovaná verzia kotla D Premium značky Maga. Považujeme ho za dokonalú náhradu za liatinový Viadrus typu U26 z niekoľkých dôvodov. V prvom rade dymovod, ako aj odnímateľné príruby majú identické rozmery a vzdialenosti s kotlom Viadrus U26. Preto aj výmena starého Viadrusu za Via D je technicky a časovo dokonale nenáročná. Druhým dôvodom je fakt, že účinnosť týchto kotlov pri spaľovaní dreva je takmer dvakrát vyššia ako pri liatinových kotloch. Teda šetria palivo a váš čas, strávený pri príprave paliva a častých návštevách kotolne. Kotol Via D sa vyrába vo verzii Via D4, Via D5, Via D6. Zo samotného názvu vyplýva, koľko článkový kotol má nahradiť. Teleso kotla Via D je z 6 mm ocele. Technická životnosť pri štandardnej prevádzke sa odhaduje na 14 až 17 rokov. Kotol je dostupný u autorizovaných partnerov firmy Maga